Milí žiaci, na dnešnej hodine si preberieme obrúčkavce. Obrúčkavce, živočichy s obrúčkami, sú také živočichy, ktorých telo sa skladá z obrúčok. Rozdeľujeme ich do troch skupín, maloštetinavce, mnohoštetinavce a pijavice. K maloštetinavcom patrí dažďovka, zemná a baheník červený. Mnohoštetinavce žijú v mori a k pijaviciam patrí pijavica lekárska. Maloštetinavce majú na tele málo štetín, mnohoštetinavce majú veľa štetín a pijavice nemajú žiadne štetiny. Pozrite si na obrázku dažďovku zemnú a pijavicu lekársku. V ďalšej časti hodiny sa budeme venovať dažďovke zemnej. Dažďovka zemná je v niektorej literatúre uvádzaná aj pod názvom dažďovka obyčajná. Vyskytuje sa v pôde, počas dažďa však vylieza na povrch, lebo voda v pôde jej bráni dýchať. Dažďovku zemnú môžeme vidieť v pôde aj vtedy, keď reľujeme napríklad záhon. Pozrite si to na obrázku. Telo dažďovky je valcovité, rozoznávame na ňom predný koniec, zadný koniec a opasok. Opasok je taká zhrbnutá časť tela, ktorá sa nachádza bližšie ku prednému koncu. Pozrite si na obrázku. V ďalšej časti sa budeme venovať pohybu dažďovky. Pohyb dažďovky zabezpečujú jednak svaly, jednak štetinky a jednak sliz. Z boku vyzerajú štetinky takto a na priereze takto, čiže každý článok dažďovky nesie 8 štetinie. Svaly fungujú tak, že sa sťahujú a rozťahujú. Preto vlastne telo dažďovky nie je iba takéto rovné, ale môže sa aj rôzne poskrúcať. Pozrite si to na obrázku. Tráviaca sústava dažďovky začína sa ústnym otvorom, potom pokračuje tráviacou rúrou a nestravené zvyšky potravy idú von análnym otvorom. Takže na začiatku je ústny otvor, potom je traviaca rúra a na konci análny otvor. Teraz sa dostávame k potrave. Potravu dažďovky tvoria zvyšky rastlín. Tieto zvyšky rastlín dažďovka prijíma spolu s kúskami pôdy. Zajímavá je vylučovacia sústava dažďovky, ktorú tvoria lieviky a kanáliky, pričom kanáliky ústia až na sledujúcom článku. Vyzerá to takto, tu je obrazok, tu je lievik, kanálik, lievik, kanálik, lievik, kanálik, lievik, kanálik. A nakreslila som vám to ešte aj na obrázku, keď som chodila na gymnázium, takže môžete si pozrieť aj tento obrazok. Dýchanie dažďovky prebieha celým povrchom tela, takže žiadne špeciálne orgány nemá. Obehovačie cievna sústava dažďovky je zatvorená, to znamená, že nevylieva sa krv dažďovky po celom tele, ale posúva sa v rámci jedného okruhu. Rozlišujeme tam krvné cievy, brušná cieva, chrbtová cieva a brušná a chrbtová cieva sú prepájané spojkami. Nakreslila som vám to zase na obrázok, keď som chodila na gymnázium, takže si to môžete pozrieť. Nervová sústava dažďovky je rebríčková, pripomína rebrík, čo som vám tiež nakreslila na obrázok. Celú vnútornú stavbu tela si môžete buď pozrieť v učebnici na strane 85-86, najmä na strane 86, ale takisto som vám to nakreslila ešte keď som chodila na gymnázium. Ďalšou sústavou je rozmnožovacia
Pri rozmnožovaní je dôležité vedieť, že dažďovka je obojpohlavný živočích. To znamená, že aj vajíčka a spermie sú v jednom živočíchovi. Nachádzajú sa v prednej časti tela, ale na to, aby vznikol nový jedinec, musí dôjsť k páreniu dažďovky. Dve pariace dažďovky si navzájom vymieňajú spermie. Oplodnené vajíčka obaruje potom sliz, ktorý vylučuje opasok. Vývin dažďovky je priamy, to znamená, že z vajíčka vznikne nový jedinec. Význam dažďovky je kladný, preto som vám tam dala plus, pretože dažďovka kyplí pôdu a prispieva aj k tvorbe humusu, takže obohacuje pôdu o organické látky. Takže toto všetko bolo o dažďovke a teraz si spomenieme ešte aj iné obručkavce. Baheník červený, ako hovorí aj jeho meno, je živočík, ktorý má takú červenú farbu, má valcovité telo. Predná časť tohto tela je zarytá v bahne a zadnou časťou pohybuje. No a je veľmi zaujímavý, pretože tvorí potravu pre ryby a môže to byť aj pre akváriové rybičky, používajú aj ako navnadu rybári. A posledným živočichom, o ktorom si máme povedať, je pijavica lekárska. Pijavica lekárska žije vo vode. Podarilo sa mi túto pijavicu odfotiť na štrkovisku pri obci Batizovce. Na jej tele sa nachádzajú prisávky, a to prisávka v prednej časti tela, ako aj prisávka v zadnej časti tela. Pijavica lekárska sa živí krvou vodných živočíchov. Telo pijavice lekárskej si môžete pozrieť na obrázku jednak v liehovom preparáte a taktiež aj v prirodzenom vodnom prostredí. V minulosti pijavica lekárska mala využitie v lekárstve. Používala sa na odsávanie krvi chorým ľuďom, napríklad aj pri znižovaní krvného tlaku. V súčasnosti už pijavicu nenájdeme tak často voľne v prírode, preto je zákonom chránená. Patrí chráneným druhom národného významu a spoločenská hodnota jedinca predstavuje 140 eur. Teším sa na stretnutie na budúce.